polčasový rozpis. Držme palce, naši reprezentanti zatiaľ na 10. mieste. Swingový koktejl Jaroslava Ješka v podaní orchestra Ferdinanda Havlíka. Čierno-zlatistá kombinácia v oblečení nášho páru. Voľného tanca Nocturno Fredrika Chopina v podaní orchestra Karla Hybša. Voľného tanca našich reprezentantov Juklovej so Šimečkom, hudba Made in USA. Andrea Juklová a Martin Šimeček, československí reprezentanti, ktorí sa prebojovali včera v originále do prvej desiatky tanečníkov, najlepších tanečníkov na svete. Predviedli svoj výkon pred 10 000 divákmi, ktorí prišli dnes do všešportovej haly parížskej štvrti Bercy. Až do poslednej chvíle sme tu prežívali v Paríži i v bratislavskej réžii veľké nervy, či vôbec stihneme našich reprezentantov do priameho prenosu. Vychádzalo to skutočne na rozdiel niekoľkých sekúnd. Sami ste videli, že sme to stihli naozaj v sekunde, povedal by som 12.
A preto samozrejme sa chceme ospravedlniť, že ste nevideli ani zvučku, ani úvodné titulky, to čo všetko je pri prenose potrebné, ale domnievam sa, že nám to nezazlievate, že nám to odpustíte, pretože šlo o spravodajskú pohotovosť a tej sme urobili zadosť. 18-ročná Andrea, rodáčka zo Šternberka, Martin sa narodil v Příbrame a má 21 rokov, teda je o 3 roky starší, obaja študujú. Martin tancoval s Danou Morávkovou a potom prešiel k Juklovej. Andrea tancovala najprv s Jourom v Univerzite Olomouc pod vedením doktorky Jany Bubenkovej, známej trénerky tanečných párov v Olomouci. Momentálne obaja jazdia pod vedením inžiniera Jana Bartáka. Videli ste ho tam v Respíriu a pamätáte si na náš tanečný pár Beránková Barták. Známky ste si mohli sami prečítať a hovoria nám, že je to druhý zatiaľ najlepší voľný tanec dnešného večera. Máme za sebou 12 štartujúcich z finálovej 20 a naši sú v tejto chvíli na druhom mieste za britským párom.